Zamávaj do kamery divákom. Pekne ich pozdrav. Ahoj. Sa predstav. Ahoj. Ako sa voláš? Jurko Lakato. A ako ťa prezývajú? Mako. Mako. Urob vranu. Krá. Milujem banán. Milujem banán. Povedz, milujem banána. Milujem papavána. Super. Marko. Ťahaj to do seba. Ťahaj. Tak cigaretu, no, tak. A drž to v sebe. Ešte si daj. Fúha. A to už tam nič není. No trošku tam ešte je poťahnutí. Celé to oblízal si, to nevadí? To nevadí. Čo je, Mako? Oči ti jak vyskočili na hlavu. Očička má. Ukáž sa, Mako. No tak ty si zničený, chlapče. Teraz nám zatancuj Magdalenku, prosím ťa. No, potom pôjdem do piče. Magdalenku, ja Polenko s Veronikou a pokolky a naše spolky neheši. Je party holky sú. A bránu do toho ešte, Remi. Krát. Banán, budem ťa jebať do ričky. Banán budem ťa jebať do ričky. Ešte raz zakrič. Banán, bude ťa jebať do ričky. Banán budem ťa jebať do ričky. Dobre. No ale ešte nedokončil Magdalenku. Magdalenku, ja Polenko. A vieš aj nejakú inú? Ale ty si vedela Šer si vedel. Na hulení tak skús niečo, alebo aj ameno. A naše publikum. Magdalenko, ja Polenko s Veronikou a pokolky a naše spolky. Ukáž sa, jak vieš pozbudzovať. No. Urob vranu, ale na jednej nohe. Na jednej nohe, Mako. Áno, jasne, bracho. Prečo sa kam sa ponáhľaš? On ešte nemá obehaný svoj... Ešte ja musím ísť ešte na toho neho doma. Však ale to stíhaš. Čau, Mančo. Čauko, majte sa. Dojde aj na budúce na slovo. Zakývaj nám ešte na rozlúčku. Mako, zakývaj nám na rozlúčku, prosím ťa. Aspoň ti chutilo? Pošli pusu. Pošli pusu. Super, čau.